Takže čaute všetci, dneska ideme zahrať Minecraft. Ešte má Minecraft, iško moduj. A má voka čelava. Jo, počuli ste to. Ja som vľavo, ona je vpravo. Takže bude to good game. Hehehe, boj. Minecraft. Sorry. Okay, tak. Isk. Bati yapu. Isko posisha. Čakajte, dobre. Jo, toto sú nie. Ideme. Konečne je to Tak. Ideme hrať. Isko. Isko, posíš. Ešte nevidela som v mojom banku. Aha. Ja som z neho vyšiel. Toto je môj dom z hora. Ja lebo vám poviem. Ips. Môj dom je pod vodou. Čo robíte? Ryba. Bují. No. Keď vidíte dobre, tak toto je zatiaľ dobre, nie? Vám poviem, pozrite, mám zhora také, zvonku je to jaké luxusné, nie? Také iznutra takisto. No, chcete vidieť? No a môj vchod do domu. Preto tu nie je moja luxusná gaučovka z Deep Slate. Dobre. Dobre, Janko. Už hrajeme Minecraft.
A keď to nemá telkrát, nemám, viete to? Viete, čo to sú? Repráky? No počkaj, tieto spodné veci sú dobré. No, vidíčky moje. Teraz ste pospali. Oh. Není vám zima, Ríšo? Nie. Nie. Ahoj. Ahoj, dobré ránko. Ahoj, chrustíko môj. Vypni to. Co to? Vlastne, už gamblery. Deti, neviem, čo budeme dneska robiť. Tu je obyvačka. Tu je zima, ja. Tu mám moje veci. Tu je leto. Vielas, tu nemám. Všade sú knižnice, no. Nejdem ti, Ríšo, povedať, aké dlhé tie plačky. Aj po ponožky. Chladno tu je. Aj mne, no, aj vlastne jasno. Tu je moja kuchyna, a tu nemám. 23 stupňov tu. Žuvligy. A vonku 22 a pôdaj. A tu 1, 2. Co? Chceš začo dlhé? Bibka, tebe není zima? Ide vám po ponožky aspoň. Také. Zima, ponožky. Hodné. Ponožky. Ide Biba po ponožky. No počkaj, ešte to je... Ponožky. Bedroom. Robím paustiky. Vyši. Áno. A Biba je pausty. To neviem. Ja si nepamätám. Tak chcete vidieť tento terén pekný. Vidíte ho? Taký je krásny. German sentence. Tu je. Help me. Počkaj. Dobre? Musíš počkať. Teraz čakaj. Pepe, Barbarita i Sengir. Tada! Kajkaj! Bye bye! Žum. Jedeme žum. Tak, tu je môj barák, stave dom. Tati! Chcem postaviť aj pod vodou aj dráhu. Závodnú. Také si myslíš? Tači. Prestaň. Ide žum. Pozor. Žum. Ja choď preč. Tu poď. Víte tu? Točí. OK, teraz mi treba redstone. Toto, blok. A na tam je moja sestra. Ak ste ju, ak ju nepoznáte. Áno, teraz sa dajú vidieť na 17. Páči sa to! Môžete? Viete čo, môžete? Jazdiť pod vodou. Super, ne? Nová ves je pridaná. Môže sa jazdiť aj pod vodou. Tak ja som sa potešil. Lebo toto je nový roller coaster, môžem dať. And there we go. Pozrite. Môžem vám ukázať, ako sa to robí. Teraz, tada. Vidíte, aké mám Minecraft za vodou? A jo, nie je zraz zle, ne? Teraz vidím z vody na chvíľočku, aby ti nebolo zimno. A kde? Podívej. Ohohoho. Tu je to redstone aj pod vodou.
Biba. Taki. Ui. O. Я проснет на Power Drill. С Power Drill'ом ту. Как будто раз это было лапше на рождение. Но... Где вы делаете это? Скажите, я же вел... Отраз? Уи! Да, не так кул. На самом питать диваков я. Так, смотрите. У меня добрая драга, да? Йоу! Vidíte, jak je to také čudné, sice? No takže tak. Čo je zlepšie pod vodu? Každíte tu. Dobře, vy si tak chcete postavit, tak to je vlastně celý tutoriál. Kátko, obuj sa. Biba, poď sem. Poď tu, nie nou. Vieš čo, hore? Ty sa teraz už prezleč rovno. No, no. Daj si už gate, potom sa pôjdeš umyť. Ja idem vám robiť jesť. Ríško, polož. Za chvíľku. Nie, polož. Richardko, polož. Prosím. Ríšo, zima je. Čím skorej sa oblečeš, tým lepšie. A ja som sa oblekal, že tu chladno. Raz, mi oskúšam. Ty kokos! Uí. 2 minúty, polož. Kým poď sem, Biba. Potom.